Nádherný požehnaný čas veľkej premeny vám prajem, drahí priatelia. V Turci hlási minus 10. A zajtra, 21. nášho času, 6 hodín 11 minút ráno, je obrovský spln i zatmenie mesiaca v znamení leva. Je to úžasný a požehnaný čas premeny, ktorý na Matku Zem, všetky bytosti, prináša ďalší kvantový skok. Novej energie, nového svetla. A je to niečo ako každý tento spln a každé zatmenie prináša novú frekvenciu, novú vlnu svetla. Ale tentokrát je to niečo veľmi zvláštne. Je to niečo, ako už nie je cesty späť. Už sme sa dostali do určitého vibračného prahu svetla, ktorý vytvára určitú vibračnú istotu. Brána temnoty, respektíve tej duality, toho návratu späť, akoby už sa zatvorila. A je čas si uvedomiť, že premena je v bezpečí. Že sme v bezpečí. A môžeme to cítiť, že na planéte sa ukotvuje čoraz viac a viac svetla. V každom okamihu, každý ďalší deň si uvedomujeme, ako sa všetko mení. Stretávame za každým viac a viac ľudí, ktorí nám ukazujú, ako je ľudstvo v tom posune nesmierne požehnané tou premenou, ktorá práve prichádza prirodzene, krok za krokom. Je len veľmi dôležité si uvedomiť, že ten pohľad očami lásky, dôvery, pohľad nám prináša, že buď touto premenou prechádzame vedome, s láskou, s vnútornou pohodou a precítením, že sme v bezpečí, alebo naopak, môže nám prinášať ten pohľad očami strachu, že práve vo všetkom vidíme neistotu, najmä finančnú, emočnú neistotu. A tento čas je práve podstatné pochopiť, že tak, ako sa na svet pozerám, to vidím, v tom žijem a tým sa stávam. Že toto je presne tá naša voľba, ktorou môžeme nielen my si meniť svoju vlastnú realitu, ale každý pohľad naplnený láskou ukotvuje viac a viac svetla v planetárnom vedomí Gáji. Preto ak chceme pomôcť procesu premeny, predstavujme si, že Gája je zaplavovaná láskou a svetlom. Že Gája je kúpe sa vo svetelnej mriežke, ktorá je prežiarením srdc, ktoré sú prepojené a spoločne vzájomne prepojené s jadrom Gáji. Predstavujme si, že Gája je prepojená s centrálnym slnkom galaxie cez energiu svetla. Sila predstavy a sila precítenia v obrovskom množstve ľudí prináša tú realitu takto kvantovým skokom. Takže v krátkosti pripomeniem energiu tohto dňa 21. januára 2019 a zároveň potom rada objasním každé jedno životné číslo v procese premeny. Nielen tento týždeň, ale v podstate tento spln pôsobí veľmi intenzívne celý tento rok, ale hlavne ten prvý pol rok. Takže 21. dar tejto premeny je v tarote vesmír, svet, kozmická energia. Ten obrovský dar je, ako by sa brány neba otvorili a z kozmického centrálneho slnka galaxie vyžiari sa nová vlna lásky, nová vlna svetla, na ktorú je Gaia pripravená, a tá vlna svetla
túži byť veľmi prirodzene a vedome prenesená cez naše vedomie. Preto aj určite ste zaregistrovali meditácia, ktorá sa teraz deje. Taká hromadná meditácia v rámci všetkých posol svetla, ktorí zachytia toto volanie. Či už o tej 6. ráno, presne v ten spln 6.11, alebo kedykoľvek. Stačí si predstaviť ten prúd svetla a preniesť ten prúd svetla cez seba až do jadra matky Gáji. Precítiť, ako z jadra zeme sa preniesie svetlo do srdca, rozžiari sa a prepojí cez to srdce všetky bytosti na planéte Zemi. Precítiť, ako sa Gája kúpe v tých svetelných vibráciách a iba vnímať, ako svetelné bytosti z iných úrovní, ktoré sú v podstate našou svetelnou rodinou, a prinášajú na Zem príležitosti a možnosti, ktoré my tu na Zemi, v týchto ľudských telách, môžeme uchopiť cez inšpirácie, ktoré prichádzajú, a preniesť do praktických, tvorivých zmien na všetkých úrovniach spoločnosti, rodiny a predovšetkým na našich osobných úrovniach nášho života, pretože všetko začína od nás. Takže 21. je majstrovstvo mysle, ako je aj napísané v kalendári, ako channelingom mi každý jeden deň prišiel. Uvedomme si, že akokoľvek sa pozeráme na svet, to vidíme, tým sa stávame. Mysel a pohľad plný lásky ukotvuje svetlo na zemi i v nás. Poznajme a nachádzajme v každom človeku najvyšší aspekt Boha. Skúsme hľadať a nachádzať v každej situácii a v každej príležitosti. Príležitosť a dar rásť. Nachádzajme predovšetkým v sebe tú originálnu a výnimočnú bytosť, ktorá prostredníctvom vyladenia sa s radosťou a so silou svetla a lásky prebudza v sebe to najvyššie, čo v sebe má. Sme tak mocní. Energia tohto dňa, poslanie je 16. sedmička, zmena. To je to, o čom celý čas hovorím, a to, o čom môžeme počúvať z každej strany, a nakoniec to, čo cítime aj tento posledný týždeň, ako je tá zmena zosilnená a ako k nám prichádza často práve aj cez tie zranenia, cez tie nečakané zmeny. 16. hovorí, čo nie na pevnom základe sa rúca, aby opäť cez zmenu mohlo rásť to zdravé. Sledujme, v akej oblasti nášho života prichádzajú zmeny. Či už vedomé, alebo jednoducho Božím vedením, prostredníctvom rôznych stretnutí, prostredníctvom láskavých dotykov osudu. To všetko nám slúži. Takže pozorujme a vítajme tie zmeny, pretože všetky tie zmeny prinášajú prínos svetla. Ukotvujú nové vedomie, ukotvujú a vytvárajú príležitosť, aby sa vytvoril nový systém, zdravý systém tu na Zemi, aby sme mohli tvoriť vedomé ten zázrak, to, čo každý jeden z nás má tu v srdci už od dieťaťa, ten odtlačok, ako to nazvem, tu, teraz ti to prichádza na myseľ, čo to je? V tej tvojej túžbe, v tom sne, tá najvyššia predstava, čím chceš byť, čo túžiš tvoriť, ako túžiš žiť, ako sa túžiš cítiť tu na zemi, vo svojom živote. Čo pre teba znamená šťastie? Čo pre teba znamená cítiť sa dobre? Nájdi to teraz. Pretože práve v tých zraneniach, tých zmien, v tej neistote, či už finančnej, vzťahovej, akejkoľvek, citovej,
Často sa dostávame práve do hĺbky, do toho semienka toho zranenia, do semienka tej bolesti a práve v nej alebo cez ňu je cesta do toho odovzdania, do tej dôvery v život, v Boha. A tam, kde si pocítime, že po celý ten čas všetko, čo sa deje, nás vedie dovnútra k zdroju našej vlastnej sily, jemnosti, lásky, odovzdania, radosti. Rodí sa svetlo, rodí sa nový čas, ktorý prinesie zázraky na všetkých úrovniach. Len byť trpezlivý, len byť jemný a láskavý k sebe i k ostatným. Len byť súcitný k tomu, čo sa deje vo svete. Len byť vedomý, nebrať veci osobne, nerobiť unáhlené rozhodnutia, ktoré vychádzajú z emócie a zo stavu, ktorý nie je stredom. Poviem to inak, robiť rozhodnutia, ktoré vychádzajú z pokoja, z mieru. A kľúč 21, čiže 3 plus 7 je 10. Kľúčom tejto zmeny, ktorá prichádza 21. na veľký spĺ, na zatmenie mesiaca, je jednotka. A tá jednotka z desiatky je nová vlna, nový cyklus, nové koleso šťastia. Je nová etapa života. Nášho života, ale zároveň osobného a zároveň planetárneho života. Tunak počujem deti sa smiať. Je úžasné, keď sa deti smejú. To je asi tá najkrajšia hudba. Takže, čo nám pomáha v tejto dobe? Čo je tým kľúčom? Poznaj, to je tá jednotka, že si tvorca svojho života. Stíš sa, choď do svojho jadra, do svojho stredu. A ešte raz sa pýtaj, čo chcem, po čom túžim, čo je moja najvyššia predstava. Je čas vykročiť dopredu. Je čas vykročiť dopredu tou víziou, tým zámerom. Všetko sa to začína v úrovni mysle, v úrovni predstav, v úrovni obrazov. Predstav si seba, Matku Zem. Predstav si svoju rodinu. A udrž tú predstavu, preto aj minulý týždeň vyšla karta Vízia. Archaniel Uriel. To je naša najvyššia sila tvorenia. Udržať pozitívnu víziu a predstavu, ktorá vychádza zo srdca, ktorá vychádza z radosti, z nadšenia, z vášne. Ak to skutočne dokážeme, pocítime takto zmenu. A tá zmena príde spôsobom, ktorý je pre nás najlepší. Poznajme, že tento čas premeny je nevyhnutný a že sme ňa tak dlho čakali. Pripomíme si, že celý január je pod vibráciou energie 13. Znovu zrodenie. Je to jednotkový mesiac trojkového roku. Smrť a znovu zrodenie. Že staré musí odísť, aby sa zrodilo to nové. Pozrime sa, čo sa deje vo svete. Anglicko, Brexit, Francúzsko, Amerika, všade. Všetko sa mení. Starý systém odchádza. Systém, ktorý nie je založený na zdieľaní, láske, oslave života. Odchádza. Nehľadajme a nenachádzajme cestu, ako príde ten nový. Len svieďme. Nová cesta, nová forma sa zjaví sama. Vytvorí sa sama. Kľúčové je len byť tým svetlom, energiou,
robiť a tvoriť to, čo nám prináša radosť. Udržať vedomie v pozitívnom naladení. Spôsobom, ktorý je každému z nás prirodzený. Takže, milované bytosti, karty vedomia jednoty, 52 kľúčov pre poslov svetla, pre tento čas vedomého tvorenia, pre tento čas premeny, pre tento čas, na ktorý sme tak dlho čakali a v toľkých vteleniach opäť vstupovali do temnoty vedomia aj mysle, aby sme tam niesli svetlo. Často sme zabudli na to, kto sme. A opäť sme sa zrodili. Koľko svetla je teraz na planéte. Žijeme dobu zázrakov. Takže. Prvý kľúč. Kódy dávnych zasvetení. Archaniel Haniel. Vo svojom symbole má v kruhu dve osmičky. Je to ako vrtuľa. Dve osmičky. Jedna tmavá, jedna svetlá. Je to energia prijatia v sebe svetla i temnoty. V prijatí sa dostávam do stredu. Dostávam sa presne do stredu, do jadra svojho bytia. Kde presne sa otvárajú kódy dávnych zasvetení. To znamená všetky jemné kryštály, všetky energie, ktoré sa prebúdzajú prostredníctvom tohto svetla, tejto vibrácie v našom vedomí, v našej mysli, v našej duši, v našej DNA, v našom tele, aktivujú a spúšťajú nové procesy, nové schopnosti, nové uvedomenia, ako by sa v nás rozsvietilo. A my sme si uvedomili nástroje, schopnosti, dary, ktoré zrazu vieme používať. Prebudza sa v nás intuícia dávnych vekov, Atlantídy, Lemúrie, Egypta. Každý je vo svojom vnútri majster. Prebudza sa v nás sila dávnych zasvetení. Príjmime to, Archaniel Haniel. Druhá karta. Posvetné vzťahy. Poznajme, že práve v tomto období sa deje také niečo zvláštne. Vesmír prostredníctvom posvetných vzťahov podľa dohody duší nám prináša rôzne skúsenosti. Poznania, pomoc pri tvorení, ale zároveň pomoc pri našom osobnom raste tým, že prichádzajú určité zranenia. Poznajme, že všetko, čo sa teraz deje prostredníctvom tých vzťahov, je posvetné a slúži nám. Posvetné vzťahy sú zároveň tie, ktoré v sebe je nádherná pieseň, určite ste ju počuli. Carmen Pál Baláš spieva o dvoch anieloch, ktorí prichádzajú sem na zem, aby sa opäť po dlhej dobe stretli a rozpoznali v sebe tú esenciu neba a našli tu na zemi zaľúbenie. Je to, neviem, kto túto úžasnú pieseň napísal, Osvietená duša, zdravím ťa. Carmen, spievaš to nádherne. Adam Ďurica k tomu robil hudbu. Tie slová sú o rozpomenutí sa, že sme si vzájomne pozemskými anielmi, ktorí sa vzájomne spájajú, stretávajú, aby si pripomenuli, že všetci pochádzame z jedného kozmického zdroja, ale že navzájom si pripomíname naše hviezdne domovy. Nájdime, otvorme svoje srdcia
a rozpoznajme v tých úžasných bytostiach pri nás tie posvetné vzťahy, kde si vzájomne pomáhame rásť. Tretia karta, Archaniel Orifiel, nové videnie. Nesúď, nehodnoť, nekritizuj, nesťažuj sa. Príjmi všetko, čo je okolo teba, všetko, čo sa deje. Všetko je dar. Všetko slúži rastu. A zámer ducha, čo skoro rozpoznáš. Takže, to je to, o čom sme celý čas hovorili, akurát Archaniel Orifiel nám to pripomenul. Buďme bdelí, buďme vedomí, majme otvorené srdce, otvorené oči a dovolme si vzájomne si pripomínať, akej zázračnej dobe premeny a lásky žijeme. Dovolme si vidieť v každej bytosti okolo nás vzácnú dušu, vzácneho anjela. A dovolme si hlavne v sebe vidieť tú najvzácnejšiu dušu, najvzácnejšieho priateľa v našom živote. A to je cesta k zmene. Ľúbime vás. Namaste.